Ak jedávaš avokádo každý deň, tvoje telo zažije zasratý zázrak, čo ti doktori kurva nikdy nepovedia. Zdravé tuky a vláknina ťa držia plného dlhšie, stabilizujú krvný cukor a skrôtia chuť do jedla, nech sa necítiš ako nafúknutý balón po haluškách. Luteín v avokáde chráni kožu pred UV lúčmi ako po letnom opalovaní na Dunaji a bráni vekovému poškodeniu zraku, nech ti oči nezoslabnú ako po rokoch pozerania na starý televízor. Navyše, omega-3 mastné kyseliny zlepšujú pamäť, sústredenie a krvný obeh v mozgu, takže ti hlava fičí ostro aj po 5. borovičke. Avokádo ti posilní srdce, zníži zlý LDL cholesterol a zníži riziko infarktu. Tie tuky udržujú kardiovaskulárny systém v kondícii ako nič iné. Navyše, zvyk jesť ho denne ti udrží trávenie v pohode, zmierni zápaly v tele a zníži riziko chorôb. Nech sa necítiš ako po týždni kapustnice. Sleduj ma pre ďalšie jebané tipy na tvoje pokazené telo.